Každý z nich rysuje svoj sen. A ty sa kedy chytíš roboty na dome? Už ste mohli bývať. Od krehkých základov po okná do krajšieho sveta. Po maturite odídem do Londýna. Už len na teba tam čakajú ty tela sprosté. Nedovolím, aby si dopadla ako Jana. Prišli sme na spoveď. Všetci? A poďme do roboty. Nemám čas. Tak si ho nájdi! Čo myslíš? Pre koho sa tu hrdlačím? Dráma Zuzany Lijovej Dom. V pondelok o 20:25 v kine RTVS na jednotke.